Pred niekoľkými sekundami tu v bratislavskej Inchebe skončil koncert Godzone. Bezmála 7 000 mladých ľudí tu 3 hodiny spievalo a modlilo sa a vyznávalo, že na to nie sme sami. Nie si na to sám, bolo heslo Godzone Tour tohto týždňa. A celé je to o tom, že Ježiš je živý, z mŕtvych vstalý, prítomný, účinný a milosrdný, nie v nejakej teoretickej rovine, ale vždy, keď som tu, vždy, keď som teraz, v každej prítomnej chvíli môjho života mi Ježiš hovorí, stojím s tebou, vediem ťa, podopieram ťa, milujem ťa, objímam ťa, som tvojou istotou a som tvojou oporou. V evanjeliu tejto nedele dokonca slepému Bartimejovi otvorí oči a človek prestáva byť slepý vtedy, keď uverí, že Ježiš je ten, ktorý je v ňom a pri ňom, že s Ježišom nikdy nie som sám a nikdy nie som na to sám. Druhá vec ale je, že keď my vidíme človeka, ktorý je sám alebo je na niečo sám, ideme k nemu a sme Ježišovou predĺženou rukou. Lebo Ježiš hovorí, ty buď ten, ktorý mi pomôžeš urobiť to, aby nikto v tvojom okolí nebol sám. Poznáš niekoho, kto je sám? Poznáš niekoho, kto čaká na tvoj telefonát? Alebo prípadne susedka odvedla, už dávno nevyšla zo svojho bytu, tak urob všetko preto, aby v tvojom okolí nikdy nikto nebol sám a nikdy nikto nebol na to sám. A budeš mať radosť ty a budú mať radosť teba aj ľudia v tvojom okolí.